Babka Marka, no, sneh napadol. Čo bude Karolínka robiť? Sneh napadol? Čo bude robiť Karolínka? Sankovať. A zaspieva ešte Snežik sa nám chumelí. Babka čo spieva? Snežik sa nám chumelí, zima je zimička, že? A ty vieš spievať Klope, klope, dáždik, že? No zaspievaj. Klope, klope, dáždik, na zelený dážnik. Klope, klope, prstíkom, kto je pod tým dáždikom? Á, to som ja, Karolínka. Mokne mi ryťulka. Ja ťa nechcem, dáždiček. Vieš to spievať? Ja. Zaspievaj. No, Majka. Nespadni zase jak na posteli. Ty vieš, že ťa filmujem? Bude film, pozri. Chceš vidieť? Ja. Čo? Chceš vidieť film? Tak zaspievaj Klope, klope, dáždik. Klope, klope, no. Klope, dáždik, dáždik. Klope, klope, dáždikom, dojete ty vdrajkom. To som Majka. Mokne mi. Reka. Ja ťa nechcem, dáždiček. jak neba kúštiček. A ešte kukulienka, vieš. Ale rýchlo. Kukuku. Na buku. To je veľa snehu, že? Ja som ti povedal, keď ti poviem, že padá sneh, čo povieš? Nánek. No, nánech. Pojem. Čo pôjdeš, sankovať sa? Pojem. Čo si oblečeme? Pojem. Muf? A doričky?